Správy televízie Severka. Prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová navštívila v pondelok Univerzitnú nemocnicu Martin, aby povzbudila zdravotníkov v neľahkej situácii. Martinská nemocnica sa v súvislosti s poskytovaním zdravotnej starostlivosti pacientom s ochorením COVID-19 považuje za jednu z najvyťaženejších na Slovensku. Zdravotníci pozitívne zhodnotili, že im prezidentka prišla za ich prácu poďakovať osobne. Hlava štátu navštívila Univerzitnú nemocnicu Martin už po druhý krát. Za prísnych bezpečnostných a hygienicko-epidemiologických opatrení sa stretla s vedením nemocnice. Prostredníctvom telemostu sa stretnutia zúčastnili aj dvaja členovia krízového štábu nemocnice, medicínsky riaditeľ a primár pľúcneho oddelenia, ktorí sú aktuálne v domácej karanténe. Prezidentka sa rozprávala s 23 zamestnancami, ktorí pracujú v tzv. Červených zónach, kde sa poskytuje zdravotná starostlivosť pacientom s ochorením COVID-19. Prezidentku zaujímalo najmä to, ako pracoviská zvládajú nápor pacientov pozitívnych na COVID, materiálne a personálne vybavenie nemocnice, zaujímali ju tiež názor zdravotníkov na myšlienku celoplošného testovania. V Martinskej nemocnici je aktuálne hospitalizovaných 51 pacientov s potvrdeným ochorením COVID-19. Podporu umelej pľucnej ventilácie potrebujú 9 pacienti. V domácej karanténe je 20 zamestnancov nemocnice. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.